Závodský naživo. Veci, o ktorých sa budete baviť pri obede. Slovensko dostane od Spojených štátov amerických ponuku na miliardové útočné vrtuľníky za 300 miliónov eur. Príjme ju vláda. O chvíľu čakáme na Slovensku aj prvé 3 zo 14 amerických stíhačiek F-16. Ako sme na ne pripravení a prečo letiská meškajú? Čo ešte naše ozbrojené sily potrebujú a čo im sľubuje táto vláda? Ako vôbec vyzeralo jej prvých 100 dní na obrane? O tom všetkom aj o ďalších otázkach sa budem baviť dnes tu v štúdiu s bezpečnostným analytikom, expertom na plánovanie obrany Vladimírom Bednárom. Vlado, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, Brian. Veľmi pekne ďakujem, že ste opäť prišli, aby sme mohli jednak pokračovať v tejto téme, ale samozrejme aj o otázkach, ktoré súvisia s Ukrajinou a s tou veľkou výmenou na poste náčelníka generálneho štábu, ktorá tam nastala. Ale ešte predtým sa spojíme aj s bývalým ministrom obrany Slovenskej republiky Martinom Sklenárom. Pán Sklenár, príjemný dobrý deň. Dobrý deň. Veľmi pekne ďakujem, že ste chvíľočku s nami. No tak aspoň stručne preberme 3-4 veci. Tá prvá, z vášho pohľadu, ako toho predposledného ministra obrany Slovenskej republiky, povedzte, ako hodnotíte prvých 100 dní vlády na ministerstve obrany nového ministra obrany, vášho nástupcu Roberta Kaliňáka, asi aj vychádzajúc z tých krokov, ktoré má za sebou, plus tie veci, ktoré si dala vláda do programového vyhlásenia vlády v súvislosti s bezpečnosťou republiky. Jasne, ďakujem veľmi pekne. No, myslím, že diplomaticky by sme to asi mali zhodnotiť takým slovom, že je to rozpačité pôsobenie, pretože nemáme nejaké konkrétnejšie info vlastne o tom, ako táto politická reprezentácia si predstavuje, či má nejakú víziu, ako by tá obrana mala po 4 rokoch vyzerať. Máme nejakých pár vyhlásení o konkrétnych detailoch niektorých systémov alebo zbraňových systémov, ktoré často chodia alebo sa objavujú ako keby až na konci toho celého procesu plánovania a rozhodovania. Aha. Takže nevieme, že z čoho vychádzajú, ale teda takýmto spôsobom. Čiže by ste očakali možno koncepčnejšie pôsobenie? Očakával by som, že minister príde s nejakou víziou toho, ako by mali ozbrojené síly a rezort ako taký vyzerať, čo za tie 4 roky asi chce dosiahnuť. V tom programovom vyhlásení toho veľa nie je. Je tam tá bezpečnosť tak nejak domotaná s obranou a veľa sa tam samozrejme sústredí asi pod vplyvom aktuálnej doby, kedy bolo pripravované na nelegálnu migráciu, ktorá momentálne nie je vôbec v popredí. Mm-hmm. Takže z toho sa veľa vyčítať nedá. No, ale to, čo vidíme, je, že sa sústredí minister ako keby na spochybňovanie toho stavu, ktorý tam skutočne je v ozbrojených silách, alebo teda ktorý tam bol minimálne v čase, keď teda ja som odchádzal ako minister obrany a spochybňuje nielen ten stav, ale aj partnerstva, ktoré sme vytvorili v ostatných 3 rokoch a ktoré Slovensku priniesli bezprecedentné príležitosti modernizácie, však niektoré ste už aj... No, veď práve na základe toho úplne, že veľmi stručne aspoň, mimochodom, pán Sklenár, takisto aj tu v štúdiu Vlado Bednár, samozrejme medzi tým pozvánka pre pána ministra obrany a bývalého podpredsedu Smeru, dnes ministra obrany Roberta Kaliňáka stále platí, no tak čakáme, kým pán minister Kaliňák ju príjme, aby sme mohli s ním hovoriť osobne. Takže, pán Sklenár, vo februári má, alebo už malo, to ja neviem, ako sme na tom v tomto momente, Slovensko dostať kvalifikovanú ponuku na kúpu 12 vrtuľníkov Viper. To je ten obchod zhruba v objeme cez miliardu eur. Američania nám to ponúkajú s výraznou 700 miliónovou zľavou. Náš náčelník generálneho štábu, pán generál Zmeko, svojho času vyhlásil, že je to absolútne výhodná ponuka a že tieto vrtuľníky majú nezastupiteľný význam pre obranu Slovenskej republiky. Vrátane tej munície, to už naráža na rakety Hellfire, plus, že tá ponuka obsahuje aj výcvik našich ľudí. Vy ste to podporovali. Mal by sa teda nechať nový minister obrany na základe tých vyjadrení pána náčelníka generálneho štábu presvedčiť, aby do toho šiel? To je presne to, že názor náčelníka generálneho štábu a ozbrojených síl je v tomto samozrejme určujúci. Tam nie sú na mieste nejaké politické pochybnosti, že to má nejaké lyžiny na spodku a tým pádom to nezodpovedá nášmu terénu. Vojaci najlepšie vedia, aké vrtuľníky potrebujú na podporu našej ťažkej mechanizovanej brigády, ktorá bude v prípade potreby brániť východné Slovensko, a tvrdia, že si to presne tieto. Dostaneme ich s mimoriadne výnimočnou zľavou, takže naozaj je to jeden z najlepších obchodov, ktoré sa môžu Slovenskej republike podariť v oblasti obrany. Aj s tou výnimočnou, alebo aj v súvislosti s tou výnimočnou zľavou,
Opäť sú to len čiastkové vyhlásenia pána ministra obrany Roberta Kaliňaka, ale aj na hodine otázok v Národnej rade Slovenskej republiky som zachytil, že by chcel iniciovať, alebo už možno aj inicioval rokovania s americkou stranou a pokúsil by sa preniesť tú zľavu z týchto útočných vrtuľníkov Viper na systém protivzdušnej obrany Patriot. Ex-minister Naď aj v tomto štúdiu pán Sklenár povedal, to je doslova citát, on si myslí, že je to nákupné stredisko, že prídete a zoberiete si 700 miliónov a kúpite si, čo chcete, tak toto nefunguje. Jednoducho na konkrétny projekt bola zľava 700 miliónov eur. Je to teda tak? Nemá pán minister šancu možno vyrokovať 700 miliónovú eurovú zľavu na systém Patriot? Teda systém protivzdušnej obrany? V podstate v praxi u nás sa to prezentuje ako, že je to zľava, ktorá je z miliardovej hodnoty. Prakticky však to je ponuka, ktorú neviem, či ministerstvo obrany už dostalo zo Spojených štátov, alebo nie. V každom prípade v tomto čase niekedy sme ju očakávali, ešte keď sme vedeli, že kedy príde, tak jedine, že by si to zariadili inač a príde, mm-hmm. príde neskôr. Ale je to ponuka na konkrétny majetok za konkrétnu sumu a tá je tam niekde okolo 300 miliónov eur. Čiže neprehodíte to na Patrioty, hej? Nebavíme sa o tom, že máte ako keby zľavu 70% na tento konkrétny obchod a teraz niekto bude chcieť rokovať o tom, že teraz tú zľavu uplatníme niekde inde. Inými slovami, buď príjmeme túto ponuku, alebo... nejaký iný obnos. Čiže príjmeme buď túto ponuku, alebo necháme tak a povedzme, že sa po nej vrhnú, ja neviem, napríklad Česi, alebo kto, ktorý už jasné. aj takéto vrtuľníky vo výzbroji jasné. majú. Česi, rozumiem. Česi by určite, Česi by jednoznačne privítali takúto ponuku, za rovnaké vrtuľníky platia o mnoho viacej a samozrejme, že za menej peňazí by privítali, keby mohli mať viacej. Rozumiem. Ešte dve veci, pán Sklenár. Tá prvá, a to teda vás takto nevyzývam vo verejnom priestore rovno radiť vášmu nástupcovi, pánovi ministrovi obrany Robertovi Kaliňákovi, ale podľa vášho názoru, ako vnímate to, tú súčasnú situáciu aj s týmito modernizačnými rôznymi projektami v našich ozbrojených silách a na čo by sa mal minister najviac sústrediť a vláda, aby našim ozbrojeným silám a obrany schopnosti Slovenska čo najviac pomohli, samozrejme v súvislosti s tým, že sme členmi Severoatlantickej aliancie aj Európskej únie. Jasné, rozumiem. Moje najväčšie odporúčanie by bolo konštruktívne spolupracovať s tými partnermi, ktorí majú záujem do Slovenskom spolupracovať. Tých je naozaj veľa. Tí nám prinášajú príležitosti a možno, že venovať pozornosť projektom, ktoré jednakže majú vojenský zmysel pre obranu Slovenskej republiky a sú realizovateľné. Snažiť sa o kúpu Patriotu, ktorý nedáva zmysel pre slovenskú obranu, je príliš drahý a bude stať veľa úsilia už len príprava takéhoto projektu, tak ten čas, úsilia, tá kapacita ministerstva sa dá o mnoho lepšie využiť na obstaranie niečoho, čo je o mnoho primeranejšie našim podmienkam. Naša vláda úradnícka pripravila pre túto vládu možnosť veľmi rýchlo obstarať napríklad protizdušný systém z Izraela. Áno. Ak by vláda sa využila túto možnosť, tak už nemusíme vlastne rozmýšľať nad tým. A dodávky možno, že sme mohli očakávať na konci budúceho roka. Aha. Je tam viacero takýchto ako keby vnútorne nekonzistentných vyhlásení, asi ani neviem, či rozhodnutí, ale vyhlásení, ktoré pre obranu a to úsilie nedávajú zmysel. Mimochodom, pán Sklenár... Pre mňa teda by bolo najväčšie odporúčanie komunikovať o týchto veľkých veciach aj s našimi partnermi práve NATO. Práve tu vás preruším. Tu vás preruším a zastavím, lebo práve na to som sa chcel spýtať. Ste odborník v tejto téme. Poznáte ľudí aj z tých ministerstiev obrany, aj zo Severoatlantickej aliancie vzhľadom na to, ako sa zmenil štýl našej zahraničnej politiky a teraz reagujem najmä na tie verbálne vyhlásenia, je predstaviteľov vlády, najmä predsedu vlády Roberta Fica a najmä z Ukrajinou a so situáciou, ktorá tam je. Zmenilo sa nejak naše postavenie v NATO a tá komunikácia, tá diskusia medzi našimi partnermi? Dôverujú nám stále, považujú nás za toho, s kým sa dajú zdieľať aj tie najprísnejšie utajované informácie v súvislosti s bezpečnosťou a obranou aliancie a tohto priestoru? Hej, no, v diplomácii, viete, ono je to potom také vždycky komplikovanejšie to správne zadefinovať. Ja myslím, že to slovo rozpačito, ktoré som použil na začiatku, tak je to, čo aj počúvam v tej medzinárodnej komunite, že počúvajú v bilaterálnych kontaktoch od predstaviteľov tejto vlády, či už od premiéra, ale aj od ministra obrany, ako keby ubezpečenia toho, že príliš veľa sa nezmení, ale doma počujú silné výroky, ktoré idú proti tomu, hej, čo môžu v nejakých takýchto konverzáciách odznie. Takže predpokladám, že nevedia, či
či je už v, či sme v stave takom, že sa môžeme plne spoľahnúť, alebo ešte stále plne spoľahnúť, alebo, alebo nie. No. To je môj odhad. To není dobrá, to ale nie je dobrá situácia teda celkom, že sa to nedá takto naplno povedať, pričom opakujem, že sme stále plnoprávnym, plnoformatovým členom týchto organizácií a tí ľudia sú naozaj naši, a ich teda tie štáty a ich predstavitelia sú naozaj našimi najbližšími spojencami. No dobre, tak posledná vec, možno len jednou vetou, váš komentár k Valéria Zalužného, bývalého náčelníka generálneho štábu ozbrojených síl Ukrajiny, poznajú ľudia aj na Slovensku, nehovoriac o tom partneri v celom svete. Ako komentujete to, že sa prezident Zelenský rozhodol ho vymeniť? Akože beriem to ako vývoj, ktorý v tejto ťažkej situácii na Ukrajine prebieha. Samozrejme, tie konkrétne možno dôvody alebo hodnotenia, ktoré k tomu viedli prezidenta Zelenského, tak sú asi medzi nimi dvoma, však nakoniec sa včera aj stretli pred tým, ako došlo k tomu formálnemu rozhodnutiu. Viem si predstaviť, že generál v takejto hodnosti a v takomto nasadení po dvoch rokoch vedenia vojny, tak má toho aj celkom dosť. A možno, že nejaké prestriedanie na tejto funkcii môže pomôcť aj novej nejakej iniciatíve alebo aktivite ukrajinských síl s novou technikou, ktorá samozrejme je absolútne kľúčová a tie dodávky zo zahraničia sú dôležité, aby pokračovali práve za tým účelom, aby Ukrajinci mohli túto iniciatívu opäť prebrať. Rozumiem. No budeme o tom ďalej hovoriť. Budem rád, pán Sklenár, keď o nejaký čas nájdete chvíľku, aby ste prišli aj ku nám do štúdia a môžeme presne v týchto témach potom spolu pokračovať. Veľmi rád, ďakujem. Perfektne. Ja ďakujem. Takisto bývalý minister obrany Slovenskej republiky Martin Sklenár. No a my pokračujeme v štúdiu ďalej s Vladimírom Bednárom, expertom na plánovanie obrany, bezpečnostným analytikom. Možno by som, Vlado, môžeme už dať dole slúchadlá, možno by som začal trošku od veci, ale veľmi to s tým súvisí, pretože my sme svedkami toho, ako Národná kriminálna agentúra obvinila v rámci policajnej akcie vírus viacero fyzických osôb, týkalo sa to vojenskej tajnej služby, dokonca tam boli medzi obvinenými aj bývalí riaditeľa vojenského spravodajstva. No a teraz tá otázka, že koalícia napriek obrovskému odporu v uliciach, v odbornej verejnosti včera schválila novelu trestného zákona, ktoré okrem iného, že znižuje tresty za korupciu alebo vážne zločiny. Včera sme sa dozvedeli, že aj tie, ktoré sa týkajú znásilnenia, premlčacie lehoty, výšky škôd, no tak a okrem toho, že sa proti tomu ozývala aj Európska prokuratúra alebo Európsky parlament, aké máte informácie, že na to reaguje NATO alebo naši bezpečnostní partneri? Všímajú si to vôbec? Je to problém v zmysle obrany? A teraz upozorňujem opäť na tie možné zmanipulované tendre a podozrenia. Vo všeobecnosti Severoatlantická aliancia, ale respektíve obrana v zmysle etiky ozbrojených síl, respektíve ozbrojených zložiek, sa snaží vyhýbať vlastne diskusie o politických témach. Treba si uvedomiť, že ozbrojené síly, respektíve samotný bezpečnostný sektor je nástrojom, politickým nástrojom, to znamená realizuje tú samotnú politiku a práve z tohto dôvodu by sa nemal vyjadrovať vlastne k takýmto politickým témam. Rozumiem tomu, samozrejme. Mňa ako občana hlboko poboruje v súčasné dianie na politickej scéne. No dobre, uvidíme. Tým, že je to schválené, treba povedať ešte fakt, že teraz má nejakých 15 dní pani prezidentka, ktorá sa môže rozhodnúť zákon podpísať alebo vetovať, skôr to vyzerá na jej veto, pretože sú signály, že by sa či už ona alebo skupina poslancov obrátila v tej súvislosti ešte na ústavný súd, tak ten proces ešte bude pár dní pokračovať, ale my potom samozrejme časom môžeme vyhodnocovať, či to má dopad napríklad aj na naše vojenské spravodajské zložky alebo vôbec hospodárení a na ministerstve obrany. No a tu by som možno nadväzol práve na Martina Sklenára, ktorý napríklad minulého roku v lete na konferencii veľmi pekne povedal, že on nie je diplomatom, nemusí sa diplomaticky vyjadrovať. Ja sa takisto diplomaticky nemusím vyjadrovať. A preto môže byť napríklad o mnoho kritickejší v tých vyjadreniach, čo sa týka diania na ministerstve obrany. Pokiaľ on použil pojem rozpačitý... Áno, to je už tá otázka prvých 100 dní ministra Kaliňáka vlády na obrane. Tak naopak, ja musím konštatovať, že tých prvých 100 dní indikuje to, že pravdepodobne toto volebné obdobie pravdepodobne poškodí našu bezpečnosť,
teda Bezpečnosť Slovenskej republiky najzávažnejším spôsobom. Na základe čoho? Vychádzam práve z toho, že v podstate práve tieto otvorene treba povedať nekoncepčné rozhodnutia, v podstate pištolnícke rozhodnutia bez akéhokoľvek odborného, bez akékoľvek odbornej diskusie, bez toho, aby vôbec bolo možné, hej, proste nejakým spôsobom na to zareagovať, tak v reáli znamenajú hlboké poškodenie bezpečnostných zájmov Slovenskej republiky. A aj tak, ako ste už to v podstate naznačili, napriek tomu, že Severoatlantická aliancia, to znamená tá vojenská zložka, na to nereaguje. Pokiaľ sa budeme venovať zahraničnej politike, to znamená politickému pohľadu našich partnerov, tak tí veľmi citlivo vnímajú práve takéto zmeny. V tejto chvíli už aj veľmi špecificky reagujú, respektíve veľmi kriticky vnímajú niektoré práve tieto vyjadrenia. Dokonca sa hovorí o tom, že jedna z teórií, pretože tak ako ex-minister vlastne popísal, že my vlastne nevieme úplne celkom posúdiť, že čo súčasný minister Kaliňák v podstate tými rozhodnutiami myslí, pretože oni nie sú vôbec racionálne, sú to v podstate výstrely do prázdna. A hlavne to ešte nie sú finálne rozhodnutia v týchto, a minimálne teda v tých otázkach, o ktorých sa rozprávame. A tým pádom vlastne diplomatický zbor na Slovensku dochádza vlastne s takýmito svojimi tezami, respektíve nejakými hypotézami, že vzhľadom na veľmi dobré vzťahy Roberta Kaliňáka napríklad so Spojenými štátmi americkými a tak ďalej, že je to v podstate ako keby politické odputávanie o súčasnej politickej situácii na Slovensku. Istým spôsobom je to ako keby forma hybridného boja súčasnej vládnej koalície proti Slovenskej republike, kde sa práve tú diskusiu snaží odsunúť k iným témam. Čo to môže znamenať prakticky, kým sa dostaneme k Viperom, k F-16-kám, Okošom a ja neviem čomu, Patriotom? V podstate to znamená to, že v tejto chvíli je pre zahraničných diplomatov na Slovensku podstatne dôležitejšia téma práve dianie v parlamente ako v rezorte obrany. Rozumiem. No dobre, napriek tomu rezort funguje, má pred sebou tieto modernizačné výzvy, tak povediac. Tak začníme tým, čo som sa pýtal aj Martina Sklenára. Jaroslav Naď tu v štúdiu hovoril, že v priebehu februára dostaneme od Spojených štátov amerických na stôl už nejakú konkrétnu kvalifikovanú ponuku práve na tie zľavnené útočné vrtuľníky Viper. Celá tá ponuka obsahuje okrem samotných vrtuľníkov okolo, ja teraz neviem, aby som neprestrelil, stovky rakiet Hellfire, mimoriadne výkonných a dôležitých rakiet, dokonca 500, plus samotný výcvik nášho personálu v súvislosti s obsluhou a riadením tých strojov. Takže tá sama otázka má viacero akoby častí. Tak skúsme najprv politicky. Mala by to vláda zobrať, tak ako to tvrdil minister Naď, ex-minister Naď, ex-minister Sklenár, alebo je možné uvažovať o zámene tých programov, tak ako to načrtáva minister Kaliňák, nezobrať Vipery, ale skúsiť vyrokovať zľavu na protivzdušný systém Patriot? Toto pre mňa nie je politická téma, toto je pre mňa čisto praktická téma. Rozumiem, tak vysvetlite. Začnem teda tým, že tou najväčšou prioritou pri modernizácii ozbrojených síl by malo byť naplnenie cieľov síl spôsobilosti. To znamená nejakých našich najprioritnejších potrieb, nie len v súvislosti s obranou Slovenskej republiky, ale aj v súvislosti s našim pôsobením v rámci Severoatlantickej aliancie. Celkom jasné. A cieľe spôsobilosti jasne definujú, aké sú naše priority. V podstate toto, z tohto pohľadu by sme sa mali sústrediť práve na naplňanie týchto priorít. A čo to je? Lebo kedysi na to hovorilo, že od nás očakáva vybavenú, plnú, schopnú nejakú ťažkú, mechanizovanú brigádu. No, to je vo všeobecnosti pravda. V skutočnosti tých cieľov spôsobilosti je viacero. Sú technologického a kvantitatívneho charakteru. Práve jeden z tých kvantitatívneho charakteru je práve postavenie práve tej ťažkej mechanizovanej brigády. Súčasťou práve ťažkej mechanizovanej brigády je plnenie nejakých ďalších pocieľov, napríklad v oblasti protivzdušnej obrany. Ak napríklad minister Kaliňák hovorí o tom, že Slovensko potrebuje protilietadlové systémy Patriot, tak ciele spôsobilosti nejakým spôsobom práve túto spôsobilosť nespomínajú. Ciele spôsobilosti v oblasti protivzdušnej obrany v podstate hovoria o tom, že Slovensko potrebuje pripraviť 4 čaty po 3 systémov z ramena odpaľovacích protilietadlových striel pre potreby práve spomínanej ťažkej mechanizovanej brigády. A toto by mala byť naša najväčšia
priorita. Vrátim sa k Viperom, ale keď sme to otvorili, tak to je to, o čom hovoril Martin Sklenár pred chvíľočkou, že bývalá vláda pripravila projekty na nákup protivzdušnej obrany z Izraela a Poľska? Je to presne to, pretože práve tie systémy z Poľska by mali zabezpečiť práve plnenie práve týchto cieľov spôsobilosti. A to nebolo dokončené teda za minulého ministra, hej, ešte? A to nebolo dokončené za minulého ministra. V skutočnosti v reáli takéto akvizície sa pripravujú s prestihom približne 10 rokov. Veľmi jednoduchý príklad. Ešte sme nedostali lietadla F-16 na Slovensko a to samotná príprava, vlastne výber toho lietadla a tak ďalej, podpísanie kontraktu, to sa dialo pred 8 rokmi. A na tomto jednoduchom príklade vidíte, že v podstate... Že by tie patrioty mohli sem prísť o 5, 6, 7, možno aj viac rokov, lebo zároveň vo svete je teraz veľmi silný záujem o systémy proti vzdušnej obrany na základe konfliktu v Ukrajine? Jednoznačne, veď veľmi jednoducho si vieme dohľadať mnohé vyjadrenia o tom, že práve protivzdušná obrana je najväčšou prioritou spojencov, čo sa týka Ukrajiny. Zároveň si veľmi jednoducho viete dohľadať, že práve protilietadlové rakety systému Patriot sú v tejto chvíli nedostatkovým tovarom. Aha. Je to jedno z najväčších otázok, respektíve priorit zasobovania našich spojencov pre Ukrajinu. Áno. A v tejto chvíli je v podstate absolútny nedostatok. Práve no dobre, čiže aby sme to uzavreli, vrátili sa k Viperom v tomto momente, bez toho, aby ste radili samozrejme ministrovi obrany, je to jeho kompetencia vlády Slovenskej republiky, ak sa to týka povedzme umiestňovania vojenských síl na území Slovenskej republiky, aj Národnej rady, ale má teda na stole v podstate začaté obchody, možno ja neviem, do nejakej miery vyrokované s Izraelom a s Polskom, čo sa týka systémov protivzdušnej obrany, malo by ísť radšej do toho ministerstvo obrany? Keďže som spomínal, že práve tie samotný proces práve realizácie takýchto modernizácií trvá 10 rokov, teda dlhšie ako jedno volebné obdobie. Ak nám každý minister bude tu meniť naše priority, tak v podstate sa nikam nedostaneme. Rozumiem. A výsledok toho je napríklad to, že Česká republika dokázala napríklad podpísať nedávno zmluvu na nákup F-35, čo už je spolu s Gripenmi druhá výmena lietadiel a na Slovensku sme sa nedostali ani k tým F-16. Áno, ešte F-16 čakáme. No dobre, k ním prídeme o otázku nižšie a teraz naspäť k tým útočným vrtuľníkom Viper, pretože sa o nich hovorí na Slovensku naozaj veľmi veľa. Opäť pripomínam, že sú v dodávke aj s tými mimoriadne výkonnými raketami Hellfire a s výcvikom personálu, ale zároveň čítal som aj vaše vyjadrenia k tomuto, porovnávali ste vlastne tú spôsobilosť ako takú, povedzme voči tankom, a to sa vraciam naspäť k tej diskusii na Slovensku, dokonca aj z úst niektorých vládnych politikov zaznelo také, na čo nám sú vrtuľníky pre Navy, pre námornú pechotu, ktorá je vyrábaná, a potom sú tu tie vaše slova o jednoznačnom porovnaní výkonnosti takýchto vrtuľníkov na bojovom poli s tankami. Tak najprv to porovnanie s tými tankami a potom teda to vysvetlenie, že iba na mori oni útočia? Začnem teda k tomu porovnaniu. Samozrejme, nákup bojových útočných vrtuľníkov nie je úplne celkom jednoznačný. Aby sme boli objektívni, tak oni naozaj neboli súčasťou plánu dlhodobého rozvoja ozbrojených síl. No generáli hovorili preto, lebo ani si len netrúfli o ne žiadať po tom, čo sme vyradili v 2012 tie ruské stroje. Je to presne pravda, naše zdrojové možnosti neboli takého charakteru, aby sme si túto spôsobilosť, ktorá je naozaj že kľúčová, vedeli zabezpečiť. Na základe toho v podstate ozbrojené síly išli cestou hľadania nejakej viacej účelovej alternatívy. To ale neznamená, že oni nie sú potrebné. Aby sme mali takú konkrétnu predstavu, pozemné síly moderných ozbrojených síl aj našich spojencov v podstate počítajú to, že práve takéto dve útočné vrtuľníky vy v podstate potrebujete na jeden mechanizovaný prápor alebo tankový prápor, to znamená nejaký manévrový prápor, ktorých my máme v podstate 6 v našich dvoch brigádach. Rozumiem. A to znamená, že v podstate minimálny počet takýchto strojov, ktorými by sme potrebovali 12. V skutočnosti by sme ich potrebovali o mnoho viacej. To by bolo tak, že presne na... Ale len pre mierový stav síl my máme aj nejaké vo vojne rozvinované zálohy, takže my by sme ich teda potrebovali viacej. Ak sa budeme baviť čisto odbornej stránke veci. Zároveň áno, my máme aj iné priority, napríklad budovanie tankového vojska, ktoré je súčasťou napríklad cieľov síl, o ktorých som spomínal. Rozumiem. Ale napríklad práve tieto útočné vrtuľníky majú tú schopnosť, že vedia plnohodnotne a ekvivalentne nahradiť práve z veľkej časti tieto tankové sily. Dá sa to povedať, ako, že jeden Viper versus koľko tankov? Áno.
Práve v 80. rokoch boli stanovené tieto koeficienty v Severoatlantickej aliancii. Tieto koeficient bol stanovený pomerom 10 až 20 tankov na jeden útočný vrtuľník. Skutočnosti? Ten výkon skutočnosti. A ten presun na všetky tie parametre, ktoré... Áno. To sa potvrdilo aj napríklad vo vojnových konfliktoch a to sa teraz aj dennodenne potvrdilo. Počkajte, tak teraz skúšam rátať, že 12x je 120, čiže 12 Viperov versus 120 tankov, ja neviem, nejakých nemeckých Leopardov? V skutočnosti alebo? Nie, pretože ten počet 10 je určený na militarizované verzie civilných vrtuľníkov, toto je špeciálny vojenský vrtuľník, takže musíte počítať tým koeficientom 20. No tak like by rovno povedal, prečo nad tým rozmýšľať, tak radšej zoberme toto, ako by sme nakúpili, ja neviem, 150 tankov. Výborne, to musí byť aj cenovo. Dostávate práve k tomu, prečo som povedal, že v podstate súčasné pôsobenie ministra obrany môže už po 100 dňoch znamenať to najhoršie, čo sme tu mali od vzniku Slovenskej republiky. Aha. No dobre, no tak z toho pohľadu teda je to úplne celkom jasné. Aj ten moment, mám pocit, že ste to vysvetlili, že to teda nie sú útočné vrtuľníky, s ktorými lietate nad nejakým oceánom alebo nad morom, ale... Vôbec nie. No dobre, no tak otvorili ste aj tú tému F-16. Máme ich dostať 14, prvé tri stroje by mali prísť onedlho. Problém je ale v tom, že nemáme dokončené ich domovské letisko na Sliači. Hovorí sa, že by mali byť dočasne parkované v kuchyni, ale už som začul aj také, že tak ich necháme nastalo v kuchyni. Ako toto komentujete? Čo je v tomto momente pre nás, pre tie stroje najlepšie? Celková diskusia okolo lietadiel F-16 opäť nie je vedená veľmi šťastným spôsobom. Lebo? My si zároveň musíme uvedomiť to, že áno, v tejto chvíli prebieha rekonštrukcia letiska na Sliači takým spôsobom, aby mohli prijať lietadla F-16. Ale zároveň si musíme uvedomiť, že tieto lietadla nemôžu dlhodobo zostať v kuchyni, pretože doletové časy na to, aby sme my zabezpečili... Aha, preto sú na Sliači, lebo v strede krajiny. Áno, teda. Presne tak. Tam si naozaj treba musíme uvedomiť, že tie časy napríklad od vyhlásenia pohotovosti hej, proste do vzletu lietadla sú napríklad veľmi striktne dané, musí to byť čas menší ako 15 minút, zároveň to lietadlo musí nastúpať do príslušnej operačnej výšky napríklad v prípade, ak chce vykonávať v podstate úlohy air policingu voči napríklad civilným letom a tak ďalej. Rozumiem. Tie postupy sú nejakým spôsobom dané, tie okolnosti sú nejaké dané, územie Slovenskej republiky je tak malé a zároveň tak veľké, že v podstate vám nič iné nezostáva, iba umiestniť to do stredu Slovenskej republiky. Takže musí sa dobudovať to letisko a najideálnejšie, ak teda dočasne budú umiestnené na Záhorí, tak ich presunúť. Jednoznačne a opäť stretli sme sa vlastne s vyhlásením ministra obrany o tom, že by ak teda nenakúpil by systém Patriot, tak by doplnil vlastne lietadla F-16 s ďalšími 4 kusmi. Pričom tá argumentácia je zase postavená iba na tom, na jeho vyjadrení, nemá žiaden racionálny dôvod. Opäť uvediem veľmi konkrétny prípad. Ten počet 12 plus 2 bol stanovený na základe toho, aký počet strojov vy potrebujete na to, aby ste si udržali spôsobilosť práve vykonávania zásahov vlastne proti vzdušným cieľom. Tam sú nejaké minimálne čísla, hej, že? Nejaké minimálne čísla, ktoré sú dané letovou dostupnosťou jednotlivých strojov. Jasné. Teda, a preto napríklad Česi, Maďari aj my sme nakúpili počet 12 plus 2 lietadiel, hej, vychádzali sme z nejaké 60% letuschopnosti tých strojov a tak ďalej. Tak ďalej. Jasné. A ak navýšime ten počet o ďalšie 4 stroje, tak nám to de facto nič nepriniesie. A prečo nám to nepriniesie nič? Pretože je to príliš malý počet na to, aby sme získali ďalšiu spôsobilosť, napríklad na to, aby sme rozvíjali našu schopnosť útokov na pozemné ciele. Rozumiem. Čiže opäť, ak je to na stole, nevieme vlastne prečo a s akým cieľom, lebo je to ten štandardný cieľ tam nevidíte. Áno, je to v podstate iracionálne, aha, pretože vy nedosiahnete proste to rozšírenie tej spôsobilosti. A preto napríklad Česká republika podpísala vlastne kontrakt na nákup 24 lietadiel, pretože to už je... 12 plus 12. Áno, pretože to už je dostatočný počet práve na to, aby rozvíjali aj tú spôsobilosť útokov na pozemné ciele. Rozumiem. No ak budeme mať tú príležitosť, tak sa na to pána ministra obrany určite opýtame, takisto aj pán náčelník generálneho štábu prislúbil v účasť v relácii, tak môžeme sa pýtať samozrejme aj na pohľad jeho generálov a najmä vojakov, ktorí to majú užívať. No a keď som spomínal, dopovedzte. Keď som napríklad spomínal to, že tie nesúrode, tie chaotické vyjadrenia bez akejkoľvek vecnej argumentácie vyvolávajú neistotu a vyvolávajú špekulácie, napríklad tak ako v prípade diplomatického zboru, tak tieto špekulácie takéto špekulácie sa vytvárajú napríklad v ozbrojených silách. Hej? Napríklad príslušníci ozbrojených síl, ktorí sa venujú vlastne plánovaniu vyzbrojovania, alebo napríklad hodnoteniu spôsobilosti, napríklad v prípade vojenského spravodajstva a tak ďalej, majú teóriu o tom, že
tá motivácia ministra obrany je spôsobená tým, že obidve tieto systémy, aj Patriot, aj F-16 dodáva jedna americká spoločnosť Lockheed Martin. Aha, aha. Aj tam je nejaké iné podozrenia sú tam? Alebo to sú len, to sú len špekulácie. Ja osobne naozaj takéto, že nesystémové vyhlásenia vytvárajú... No dobré, ale zachytili ste, že teda toto sa hovorí medzi ľuďmi, ktorí pripravujú naše zbrojné plány. Hej? Áno. No, ono s tým súvisí aj ešte jedna vec, lebo ja by som to mal tak zaramcovať do otázky. OK, no tak tu sa bavíme o tom, čo je na stole alebo na ceste, respektíve vo vzduchu ku nám, no ale ktoré zbraňové systémy Slovensko ešte potrebuje. Opäť vieme, z Fínska dostaneme obrnené Patrie 8x8. Minulý rok malo ministerstvo obrany prijať ponuku na ľahké taktické vozidla 4x4 od amerického Oshkoshu. Opäť náčelník generálneho štábu označil tú spôsobilosť 4x4 takýchto ľahkých taktických vozidel absolútne kľúčovú, najmä pri tých špeciálnych jednotkách, na ktorých dnes aj veľkú prioritu dáva Severoatlantická aliancia. No tak budú vôbec tie Oshkoshe, oni sú zaplatené nejak z peňazí Spojených štátov, pre nás takmer zadarmo, alebo nebudú, alebo čo to je? My sme sa de facto v posledných minútach bavili v podstate o akejsi tretej fáze pôsobenia súčasného vedenia ministerstva obrany, pretože tých 100 dní sa dá rozdeliť na nejakých do troch fáz. Prvá fáza v podstate bola nejaké prebratie moci a nejaký pokus o audit toho stavu, v rámci ktorého sa vykonávali aj nejaké pokusy prehodnotiť napríklad spomínanú zmluvu o obrannej spolupráci so Spojenými štátmi americkými. Tam ale tiež nemáme žiadne ďalšie informácie. Veľmi zjednodušené vedenie, súčasné vedenie si uvedomilo, že všetky tie politické vyhlásenia, ktoré boli vykonané... Zrušíme, zmeníme, áno, minimálne teda upravíme, aby bola výhodnejšia pre nás. A oni reálne to museli vedieť už počas tých vyhlásení, že v podstate sa jednalo o politické zavádzanie. V druhej fáze v podstate došlo k prehodnocovaniu súčasných projektov. Práve napríklad aj to, že Slovensko prijalo ponuku práve na dodávku práve vozidiel 4x4 v rámci Oshkosh. Tam súčasné vedenie narazilo vlastne na ten aspekt, že ten proces obstarávanie už beží. Je financovaný zo Spojených štátov amerických. Spojené štáty americké už mali s tým nejaké investície. To znamená, my by sme museli nahradiť tú škodu, ktorú by sme spôsobili. A preto v podstate podľa tých informácií, ktoré v tejto chvíli mám ja, tak ministerstvo obrany v tejto akvizícii bude pokračovať. Podarilo sa im, ale podľa tých informácií, ktoré som obdržal, v podstate zrušiť druhú časť vlastne tej ponuky, ktoré nám poskytlo Spojené štáty americké. A to znamená dodávku automatických pušiek, ktoré tiež v rámci tohto programu mali byť dodané. V tomto prípade mi ale ten postup nevadí, pretože v skutočnosti vyriešilo by to iba časť potrieb ozbrojených síl, ktorý sme to v oblasti by sme mali a Rozumiem. Bolo by potrebné teda tú oblasť riešiť komplexne. No dobre, uvidíme tie ostatné veci. Máme veľmi málo času, tak skúste to jednou vetou uzavrieť, aby sme mohli ešte jednu otázku aj k Ukrajine a výmene teda na poste ich šéfa, náčelníka generálneho štábu. Tak uzavrime tých 100 dní nejako. Toto je veľmi zaujímavá otázka. Napriek tomu, že v poslednej dobe sme boli svedkami toho, že o tejto téme sa intenzívne diskutovalo, to znamená, že sa čakalo, že... Teraz myslíte na Valéria Zalužného? Tak ešte to odložme a skúsme uzavrieť ten komentár vašich tých 100 dní vlády a posledná otázka k Ukrajine potom. Ja teda dúfam, že týchto, ako to už bolo povedaných, to veľmi problematických dní nebude znamenať agóniu rezortu obrany počas nasledujúcich 4 rokov. Budeme to samozrejme sledovať. No a teraz k tomuto. Situácia na Ukrajine je mimoriadne napätá, aj čo sa týka teda samozrejme bojiska. Zachytili sme vyjadrenia prezidenta Putina pre amerického novinára, že Rusko pôjde do konca, bude hájiť svoje záujmy, ale že je pripravené na akési dohody. No a po tretie, vidíme veľmi vážnu vec, výmenu na poste náčelníka generálneho štábu Ukrajiny Valéria Zalužného nahradil nový človek. Čiže ako tú celú situáciu komentujete, najmä tú výmenu a čo ten nový náčelník generálneho štábu, čo sa teraz dá očakávať na bojiskách? Osobne je veľmi ťažké komunikovať politické rozhodnutie ukrajinského prezidenta. Ja s ním osobne nesúhlasím a podľa tých informácií, ktoré boli prezentované v amerických médiách, toto bolo prijaté, rozpočité aj na strane spojencov. Samozrejme, je to výhradná právomoc ukrajinského prezidenta, presne tak.
Zatiaľ, čo generál Zalužný v podstate predstavoval novú vlnu z generálov, ktorí boli naozaj že oprostení od tej sovietskej minulosti a preferovali nové postupy, hľadali proste nové riešenia. Generál Sirský je charakteristický práve ako ten generál sovietského typu. Jeho pôsobenie napriek tomu, že je veľmi úspešné a nikto nemôže poprieť jeho úspechy, napríklad pri obrane Kieva, napríklad pri obrane Charkova, on je strojcou napríklad tej ďalšej ofenzívy, ktorá oslobodila proste veľkú časť. Rozumiem. Máme vládu tak pol minútky, tak to okay. Tak zhrňme aj s tým do budúcnosti. Že nikto to nemôže poprieť. Zároveň tá argumentácia, že ukrajinská strana potrebuje hľadať proste nové cesty pri riešení vlastne vojny na Ukrajine. V podstate to vymenovanie generála Sirského úplne celkom do toho nezapadá a tým podprahovo vnímam tam nejaký iný skrytý moment, s ktorým ja teda úplne celkom nemôžem súhlasiť. Očakávate nejaké zmeny vo vývoji najbližšie týždne? Vzhľadom na situáciu na bojisku, ktorá je v tejto chvíli charakteristická tým, že ruská strana vykonáva svoju zimnú ofenzívu tak ako minulý rok a ktorá bude pokračovať do ruských prezidentských volieb, tak neočakávam nejaké zásadné zmeny, pretože ruská strana nedokáže v podstate vykonať nejaký zásadnú zmenu na bojisku. A tým pádom je otázka skôr, aké bude ďalšie smerovanie Ukrajiny, že či využije nasledujúci rok na konsolidovanie svojich síl, tak ako to odporúčajú spojenci, alebo prevážia práve tie hlasy, ktoré hovoria, že je potrebné dosiahnuť nejaký výsledok na bojisku a Ukrajina sa pokusí o ďalšiu ofenzívu v lete. No, ja budem rád, ak prídete, Vlado, a budeme to môcť spolu sledovať a analyzovať tie ďalšie veci, aj vrátane krokov ministra obrany v rezorte obrany a vôbec tú tému obrany schopnosti Slovenska. Veľmi pekne ďakujem, že ste tu boli na úvod aj Martinovi Sklenárovi, nášmu bývalému ministrovi obrany, ktorý sa do toho zapojil. No a v štúdiu bol spolu so mnou bezpečnostný analytik Vladimír Bednár. Vlado, ešte raz veľmi pekne ďakujem. Príjemný deň, podľa možnosti aj víkend. Pekný deň želám. Dovidenia.